Minister Ráši dnes po vláde jasne ukázal, ako sa to s eurofondami robí v podaní Hlasu. Vyčerpať maximum do regiónov medzi ľudí. Ani euro do Bruselu naspäť. Zhrnul to takto. Minister Ráši varoval, že ak sa do konca roka nevyužije 2,5 miliardy eur z programu Slovensko 2021-2027, tieto prostriedky budú presunuté na iné projekty. Revízia programu prebehne od konca tohto roka do druhého kvartálu budúceho roka. Financie sa presunú tam, kde sú projekty pripravené a spĺňajú línie Európskej komisie, čo zahŕňa aj zelené opatrenia. Do roku 2025 je potrebné vyčerpať 1,5 miliardy eur a do konca roku 2026 ďalších 2,12 miliardy eur, inak budú financie musieť byť vrátené. Plán obnovy zahŕňa digitálnu transformáciu verejnej správy, do ktorej sa zapoja viaceré ministerstva a úradnícke inštitúcie. Digitálna transformácia 34 procesov verejnej správy bude podporená investíciami, ktoré pokryjú až 38 procesov. Tieto projekty sú súčasťou komponentu 17 Digitálne Slovensko. Vláda tiež prijala dokument na zlepšenie spolupráce medzi štátom a občianskou spoločnosťou pri riadení eurofondov. Nové usmernenie má priniesť väčšiu transparentnosť a jasné procesné kritériá pre zapojenie neziskových organizácií. Nezabudnite sledovať kanál Politický rozmer pre viac informácií a podrobné analýzy aktuálnych politických udalostí.